Volám sa Adela Kucianová a mám 10 rokov. Od 4 rokov sa aktívne venujem modernej gymnastike v klube ŠK Juventa Bratislava pod vedením tej najlepšej trénerky Evy Petrenko. Vďaka jej prístupu ma gymnastika veľmi baví a stále sa zlepšujem. Mojím cieľom je udržať sa medzi najlepšími gymnastkami a v budúcnosti reprezentovať Slovensko. Gymnastika je náročný šport. Trénujem 5 krát do týždňa a tréningom venujem takmer celý svoj voľný čas. Momentálne pracujem na 4 zostavách. Zostave bez náčinia, s obručou, loptou a najnovšie mám aj zostavu s kuželami. Počas sezóny trávime veľa víkendov na domácich aj medzinárodných súťažiach. Chystáme sa napríklad do Slovenska, Chorvátska, Maďarska, Česka a aj Španielska. Tieto výjazdy sú finančne náročné a preto by som rada získala peniaze z grantu, aby som ich mohla absolvovať čo najviac. Ďakujem.